Milí priatelia, ak sa niekedy nedobrovoľne dostanete do nemocnice, tak ako ja, tak by ste si mali určite do nemocničnej izby zabezpečiť dva prístroje. Ukážem vám aké. Keďže je tu na izbe takáto podlaha, ktorá sa síce umýva, že každý deň, ale cítiť z nej takú nejakú starinu, tak prvým prístrojom, ktorý by som vám doporučil si zabezpečiť, je takýto parádny osviežovač vzduchu, do ktorého si môžete dať hociaký eterický olej. Je k nemu aj diaľkové ovládanie, ktorým si ho viete zapnúť, vypnúť, nastaviť intenzitu svetla, poprípade čas, že koľko má osviežovač ten vzduch. Druhým fiškusom je táto šikovná vecička. Volá sa, že zvlhčovač vzduchu. Keď ho zapnete, fúči ako taká párna lokomotíva, možno to aj vidíte. Je to super vec do nemocničnej izby, kde v kúse tam vzadu, čo vidíte, ten radiátor, tak v kotolni asi nastavili, že celá nemocnica je vykúrená na 30 stupňov, takže je tu strašne teplo a suchý vzduch. A vďaka tomuto zvlhčovaču je tu vzduch úplne že príjemný. Ale napriek tomu, aj že ten radiátor je horúci, som si zase vymyslel takú vychytávku, že som si položil len čaj, ktorý mi pri tej teplote 30 stupňov vydrží až do rána, pekne horúci. Tak teda opakujem tieto dva prístroje, keď sa sem dostanete nedobrovoľne. Jeden je, že takýto zvlhčovač vzduchu a druhý odparovač, takto. Tak určite si ich zabezpečte, lebo každý, kto sem príde, hovorí, jej, tu je parádna citronová vôňa. Tak sa majte krásne a